priemere do 400 pacientov je každý rok hospitalizovaných na tzv. Črevnú malabsorpciu. Čísla nám poskytlo Národné centrum zdravotníckych informácií. Do tejto skupiny patria aj celiatici. To, že majú celiakiu, im zvyčajne diagnostikujú špecialisti až v nemocnici. Gastroenterológovia z toho vinia niektorých ambulantných lekárov, ktorí príznaky celiakie podceňujú. Pánovi Dušanovi diagnostikovali celiakiu pred 3 rokmi. Pritom už roky lekárov upozorňoval, že sa cíti zle. Krvné testy mal roky v poriadku, chýbalo mu iba železo. Je to niekedy také zamotané naozaj, že tie informácie chýbajú. Napriek prvému kroku na diagnostikovanie celiakie, jednoduchému testu z krvi, na ochorenie myslí stále málo lekárov. Pritom, ak sa nelieči, pacient má 40-násobne vyššiu šancu, že dostane rakovinu. Fakt ľudia také dezinformácie občas aj od lekára dostanú, lebo niekedy mám taký pocit, že nie všetci lekári ako keby chceli tomu veriť, že tá celiakia existuje. Mnohí pacienti chodia celé roky s tým, že vlastne majú celiakiu, ale chodia po iných odborníkoch, napríklad ako ťažko liečiteľná anémia. Špecialisti nám potvrdili, že ak lekár rodičovi povie, že jeho dieťa sa vyliečilo z celiakie, tak ide o nezmysel. A to isté platí aj pre dospelých pacientov. Je to nezmysel, nie je to možné, že sa to nedá vyliečiť. Museli by sme robiť genetickú manipuláciu. Nie je to možné, toto je trvalé. My v súčasnosti celiakiu nevieme liečiť, aby sme ochorenie vyliečili. My vieme pacientom pomôcť, majú sa dobre, ale musia byť na bezlepkovej diete. Celiakia je vážne ochorenie, ktoré ak sa nelieči, fatálne poškodzuje aj viac orgánov naraz. Sú adolescenti, ktorým ju zistili až potom, ako dostali cirhózu pečene. Celiakia je zákerná, lebo sa u každého prejavuje inak. Niekto je chudokrvný či chudý, ďalšieho bolieva hlava, má osteoporózu či nerastie. Často je aj za nevysvetliteľnými potratmi. Mnoho pacientov je aj asymptomatických, nemá absolútne žiadny problém. Prezident ambulantných lekárov nepoprel, že sú aj lekári, ktorí o celiakii vedia minimum. A to by sa nemalo stávať. Je to vážne ochorenie, pretože keď sa nepodchytí včas, je to komplexná porucha celého trávenia s dopadom na celý zdravotný stav. Štatistiky udávajú, že na Slovensku žije asi 50 000 celiatikov. Odborníci sú však presvedčení, že ich je ďaleko viac, len o tom nevedia. Gastroenterológovia upozorňujú, že ak máte množstvo zdravotných problémov, na ktoré váš lekár nevie nájsť odpoveď, tak potom by ste ho možno mohli upozorniť aj na to, nech sa pozrie, či náhodou nejde o celiakiu. Lucia Tomečková, RTVS.